Zaujímavou kapitolou pri ochorení COVID-19 sú dezinfekčné prostriedky. Pri ich nákupe si však ľudia zrejme neuvedomujú, že nie každý je účinný voči novému koronavírusu. Podľa odborníkov sa dokázalo, že ako veľmi slabé antiseptikum sa javia prostriedky, ktoré sa namiesto alkoholu spoliehajú na benzalkónium chlorid. Vírus sa však neznáša s prostriedkami, v ktorých je použitý najmenej 60% alkohol, prípadne sú tvorené z 96% etylalkoholu. Dezinfekcia a najmä umývanie rúk sú ďalšou základnou zbraňou v boji proti novému ochoreniu COVID-19. Niektorí ľudia dokonca aplikujú obe metódy, a to v tesnej nadväznosti za sebou, čo odborníci neodporúčajú. Ak si najskôr ruky umyjem a následne tieto ruky dezinfikujem, dochádza k enormnému vysušovaniu kože rúk, čo môže viesť k tomu, že môžu vzniknúť rôzne ragády, poškodenia kože a následne ku vzniku nejakých infekcií kože, čo nie je vhodné. Preto vyberajme jeden z týchto spôsobov. Očista rúk však musí prísť aj po manipulácii s rúškom. Jeho predná strana je pritom najviac vystavená kontaminácii vírusom a tak by sa malo z hlavy odoberať držaním za jeho konce. Ak by som si tie ruky nevydezinfikoval, respektíve neumyl, na týchto rukách môže mať tieto vírusy, baktérie, a keďže sa neustále v priebehu dňa dotýkame tváre, nosa, úst, okuliarov, môžeme si vlastne takýmto spôsobom vpraviť tieto vírusy aj my na sliznicu dýchacích ciest, prípadne na sliznicu ústnej dutiny. Čiže hygiena rúk v kombinácii so správnym použitím rúška je top ochranou každého z nás. Rozhodne by najmä dámy nemali zabúdať na ich ozdoby na konci prstov na rukách, ktoré treba tiež dezinfikovať. Pod dlhými nechtami, pod rôznymi ozdobami sa môžu dlhodobo pretrvávať rôzne baktérie a vírusy, avšak keď sa cítim nekomfortne, použijem kefku a okolie nechtov, prstov a dlane si môžem dokonale vyčistiť s kefkou, mydlom a vodou. Jedným slovom, práve ruky si zaslúžia zrejme najväčšiu pozornosť v tejto dobe a aj preto Svetová zdravotnícka organizácia podnecuje ľudí k tomu, aby si ich pravidelne umývali či dezinfikovali. Napríklad aj po manipulácii s hotovosťou, na ktorej sa podľa aktuálnych výskumov môže nový koronavírus držať. Nepochybne aj preto už niektoré kuriérske spoločnosti zaviedli pri donáškach bezhotovostné platby kartou.